Za sebou prvý koncert v Žarnovici po rokoch. Aká bola atmosféra, aké bolo publikum žarnovické? Ako hodnotíte dnešný večer? Ďakujem veľmi pekne hlavne za pozvanie do Žarnovice, lebo skutočne, keď sme sa tu bavili o tom, kedy som bola naposledy, tak to je tak veľa rokov, že to sa bojím aj povedať. Ale publikum bolo úplne úžasné. Tak ako si ho pamätám, hlavne vy tu máte také divadelné publikum. Krásne reaguje, krásne sa teší a poznajú pesničky, čo je zase pre moju dušu takým pohľadením, že si so mnou aj zaspievajú. Aj mi do toho sem tam pokecali, však to je asi všetko v zázname. Takže také komunikatívne, príjemné publikum. No ale vy ste si pre našich divákov, teda fanúšikov, pripravili aj taký nejaký ten dodatok. Okrem vašich hitov mohli počuť aj iné známe piesne. Tak tým pádom, že vidím, ono je, už sme v nejakom pôste, tak oni moc by nechceli tancovať, alebo nechceli byť to tak ináč hýbať. Tak to spievanie je také, že čo sa môže, určite spievať sa môže, tak také netradičné pre mňa sú ľudovky, tak sme si dali takú ľudovkovú zmesku a tam si už skutočne každý nájde nejakú tú svoju pesničku. Ak sa nemýlim, opravte ma, vy už na hudobnej scéne pôsobíte neuveriteľných 25 rokov. Ako je to u vás, že čas úplne zastavila, vy sa vôbec nemeníte, stále vyzeráte mlado a sviežo, viete poradiť nejaký recept pre žienky? Ďakujem veľmi pekne. Na hudobnej scéne som len nejakých 17-18 rokov, ale v podstate na javiskách som už cez 25 rokov, takže ja som vlastne herečka, moderátorka, tak som aj kedysi začínala pred x rokmi a k spevu som sa dostala až potom o nejakých 8 rokov, neskôr až 10. Takže spievam len tých 17-18 rokov a to moje publikum je úžasné, pretože oni sú tak už naučení, už sa ma pýtajú, že ďalšie cerečko bude kedy a tak, však o nej má ženu. ja som taká lenivá nejaká. Tak. Nešlo do toho tak šialene. A čo sa týka vizáže, tak ja neviem, už to stojí veľa peňazí, aby som nejak vyzerala. Kedy si to bolo tak, že ráno som stala, umýla som si vlasy, natriasla hrivu a idem do mesta. Teraz už stojím pred tým zrkadlom trošku dlhšie. Nestačím sa čudovať niekedy. Stále vyzeráte výborne, to sa musí uznať. No a vy ste spomínali ďalšie CDčko, tak sa opýtame, kedy plánujete vydať ďalšie CDčko, na čo sa môžu tešiť vaši fanúšikovia? Tak určite ostanem verná Balkánu, verná chorvačtine, srbštine a krásnym slovenským textom. Po tých rokoch už mám vybudované pekné portfólio slovenských textárov a samozrejme aj niektoré pesničky, napríklad z 11. 12. CDčka, sú ako keby chorvátske, ale sú naše slovenské, urobené v našich dielňach. Aj muzička, aj texty, ale pritom majú ten ňuch balkánsky. Čiže aj týmto smerom sa budem snažiť znova. Poviete viac, kedy vyjde, kedy je naplánované? No neviem, to do mňa môj manažer stále šprtá, ale ja si myslím, že budúci rok by som nejaké CDčko určite vydala. Ešte veľmi pracovne vyťažená speváčka. Máte aj nejaké iné aktivity? Spomínala sa tam televízia, nejaká vlastná show. Aké sú vaše projekty pomimo, teda keď nekoncertujete? Čomu sa venujete? Ako som spomínala, som dosť lenivá.
Ale nie, tento rok som mala vážne taký dosť perný, aj som sa v tomto znení aj ľuďom prihovorila, som im zaželala hlavne aj to zdravie, lebo hneď začiatkom roka som mala operáciu, takže bolo to pre mňa taký rok taký rozpačitý a taký zo začiatku nie veľmi dobrý výšlapový, ale rozhodne akože mám projekty mám hlavne v hlave, ale k tej realizácii, čo sa týka televízie, ktoré momentálne sledujete, Senzi Schlager, tam moc sa toho nič nedeje. Slovenská televízia je taká, aká je, proste oni si riešia úplne iné programy, takže to ani nie je taký môjim cieľom. Mojím cieľom je hlavne chodiť medzi divákov, mať svoje projekty. Napríklad, čo mám také nové, tak určite ľudia poznajú tú moju malú spevačku Adriánku Habrdovú, s ktorou spievame skladbu Tak ako ty. A malá Adriana má len 13 rokov, neuveriteľne šikovné dievčatko, krásne spieva. Hovorím, že preskočila už veľké speváčky, ako ktoré o 10 rokov sú staršie od nej. Takže je to taký môj bombónik na javisku, ľudia to milujú a ona má svoj repertoár, na ktorý už aj, to nie sú prebraté veci len, ale aj veci, ktoré je už chlapci v štúdiách píšu. Čiže jedno CDčko má Aťka vydané a na druhom sa pracuje, že bude jej solovka autorské. Takže môžeme povedať, že vy ste vlastne objavili tento mladý talent? No, ja by som veľmi rada objavovala talenty a niekedy sa k niečomu dostanete úplne náhodou, ale som veľmi rada, že Adriana so mnou chce robiť a je to také, že pre všetky generácie, také veľké projekty, čo sa robíme zase v lete vonka na námestiach a na futbalových štadiónoch, tak tam sa to vyloženie žiada pre všetky generácie a rôzne druhy muziky, lebo Adriana nespieva Balkán, Adriana je taká rockerka, takže ona je iná a ja by som veľmi rada podala pomocnú ruku deťom a mám ich viacej, len v dnešnej dobe je to akože to zložité, deti by mi museli chodiť do Bratislavy. Ono, aj keď tie deti nemajú 18 rokov, sú maličké, musia s nimi chodiť rodičia, tí musia byť ochotní. A viete, ako to majú dneska rodičia, majú toho toľko na hlave, aby všetko zvládli, takže tam je veľmi veľa takýchto vecí, ktoré sa nedajú dať dokopy. A práve, že Adrianiny rodičia, otec muzikant, mamina píše texty, tento text napísala jej mama taká ako ty. Takže oni majú veľké pochopenie pre Adrianin spev, takže ho pozia. Tak som im veľmi vďačná, že môžeme mať taký šperk na javisku a oni ju dovezú. Jedna malá randila te, vo života uzela je, tvrdo srdce, ty se zlomilo. Samo ňoj bych bola pio, i na výnoč krák i mio, na ruci by zlato nosio. Môžu vaši fanúšikovia sledovať? Máte, ste na sociálnych sieťach, v dnešnej dobe je to už veľmi moderné. Samozrejme, už som na Facebooku, ja mám svoju webovú stránku, cez ktorú vlastne pracujeme, ale som na sociálnych sieťach aj kvôli tomu, že veľmi veľa ľudí chce pre svojich rodičov napríklad na narodeniny darčeky. Takže tam sa so mnou nakontaktujú cez Facebook a prípadne aj cez webovú stránku sa dá cez kontakty na môjho manažéra a robíme veľmi veľa narodenín, pretože deti chcú darovať niečo svojmu otcinovi alebo mamine a vždycky je to také veľmi zaujímavé, pretože v tých rodinách ja mám taký pocit, že som súčasťou tej rodiny. Je to iné, ako je koncert, ako je vystúpenie, ako sú také špecifické, čo ja mám úcta k starším alebo mlade, že je to úplne iný druh vystupovania, je to famózne, ja to ľúbim. No ale ešte taká otázočka, aké sú vaše plány naďalej? Kde vás budú môcť vidieť vaši fanúšikovia koncertovať najbližšie? No, ja zajtra. Zajtra som v kuchyni, to je pri Malackách. V kuchyni doma, to budem až na Vianoce. A potom som v Rovinke. A potom som zase ďalej idem Michalovce. V podstate po celom Slovensku. Ono je to plagátované, mesta a obce to takisto zdieľajú na rôznych sieťach, takže ľudia si ma určite nájdu. Tí, ktorí chcú, si ma nájdu. Ako sme už mohli vidieť aj dnes, vy ste po koncerte sa venovali naplno fanúšikom, rozdávali ste autogramy, fotili ste sa s nimi. Aký je to pocit pre vás po tom koncerte, že ľudia sa zastavia, chcú fotografiu, chcú sa porozprávať, chcú ten autogram? Čo to pre vás znamená?
No ja celý svoj život, čo vystupujem, tak vždycky som po vystúpení išla medzi divákov. Mám taký pocit, že ako keby to vystúpenie nebolo tak normálne ukončené, len že sa človek pokloní a zdrhne, ale že proste ešte by som ich chcela si ináč zažiť. No a tak kto chce, odíde, kto nechce, porozpráva sa so mnou. Takže proste je to na tých ľuďoch, či ostanú, či mi majú čo povedať, alebo sa sú so mnou zasmiať, odfotiť. Ale pre mňa je to úžasné. Ja toto milujem. Môj manažer svojho času hovoril, že to je kokšoty, to máš tuším radšej ako vystupovať. Ale to je ten osobný kontakt s človekom, to je niečo neuveriteľné. No a vy ste mi tak spomínali, že vy si všetko, no možno prípadne niečo odnesiete, čo vám tí ľudia povedia, že vás to potom napadne a možno to použijete aj pri ďalšom koncerte. Tak zažívate také vtipné situácie, alebo že fakt zapamätáte si, čo vám tí ľudia povedali? Tak ľudia sa podelia so smutným, ale aj s veselým. Takže veľakrát sa dozviem veci, že fakt plačeme od smiechu, že čo v tých hlavičkách a v tých rodinách sa rozpráva, aké kombinácie. Niekedy sú to veci neskutočné a niekedy sú to krásne postrehy. Ale taktiež sa, ako ste si všimli, aj tu tá pani podelila aj so smutnými vecami. Takže oni nás umelcov majú aj tak trošičku, aby sme s nimi aj zdieľali ten ich život. Takže trošku potešiť, porozprávať sa. Však o tom je muzika, o tom je vlastne kultúra, takže to zdieľanie. No blížia sa najkrajšie sviatky v roku, Vianoce, a vy ste už tak podotkli, že budete tráviť ten čas aj v kuchyni, ale prezrate našim divákom, ako plánujete stráviť tieto sviatky. Dúfame, že to určite nebude len v kuchyni, pri pečení koláčikov. Nie, môj ocinko má strašne rád také tie tradičné sviatky. To musia byť opekance, to musí byť hriaté, oblatky, musí tam byť ten rituál celý od kostola počnúc, všetko. Takže môj ocinko chodí najradšej ku mne, lebo ja som jediná a ochotná z nás troch súrodencov dodržať všetky zvyklosti. A koniec koncov sestru mám v Austrálii vydatú, takže to už nehrozí. Ale brat s tými tromi deťmi, to je tak ťažko urobiť nejaký systém, nejakú choreografiu večera. Tam si každý rieši svoje. Takže budem s otcom a s manželom a budeme aj u mňa doma. No a na záver by som vám dala taký priestor. Čo by ste možno zaželali aj našim divákom, aj ľuďom? Čo by ste im chceli odkázať? Takže ja som dneska napríklad na záver dostala takého krásneho svietiaceho anielika. Takže veľa anielikov a takých svietiacich duší. Ticho s tým som